Čo moc znamená ti to, čo robíš, Denis? Boli sme jasne dohodnutí, že ma budem od nás starosti Johnny. Kde je Johnny? No, ale keďže si poslúchal, tak máš mňa. Dúfam, že nemáš. Menzie, som mal si zuby. No, len pokračuj a zobudím ťa uprostred operácie počas toho najhoršieho. Deniska, môžeme začať? Marček! Marček, Súka sa mi zdôverila, čo si jej povedal, že ju počkáš v nebi. Ja ti len chcem povedať, že urobím všetko... Niečo vám poviem všetkým teraz ja. Ak to náhodou posuniete, tak si tam na vás všetkých na tom druhom brehu počkám a tak vás tam všetkých nakopem do ryti, že tam budete lietať ako družice. Dobre, až sme tu všetci, tak poď... Kriste, odveďte ho. Kam? Čakám, na patológiu, je tam pokazený mrazák. Ja to zvládnem, ja to... Teraz akože, kto ma bude operovať? Ja. Budem vás operovať ja. Doktor Zima. Kto to je? Doktor Zima. Vlasatý nihilista? No. Zuzi, je doktor Zima dobrý chirurg. Jeden z najlepších. Áno, potvrdzujem. Vážne. Je to trieda. Vieš sa ty? Je vynikajúce. Určite. Ideme na to. Dobre, smáre. Vlasatý mongol.